Dobre, počujem. Nemám ešte napísané. Noro, no, buď sa fieruje. Čo to? Počkaj ešte, pomôžem, čo to tu nie. Dámy a páni, dobrý deň. Vítam vás na tlačovej konferencii po zápase 25. kola Sorbonligy medzi Spartakom Trnava a Spartakom Myjava. Vítam oboch trénerov, najskôr trénera hosti pána Ladislava Hudeca, takisto trénera domácich Petra Zelenského. Býva zvykom požiadať o zhodnotenie vždy hosťujúceho trénera ako prvého, takže pán Hudec, nech sa páči. Keby sme tento zápas prehrali, tak by som povedal, že zlyhali sme v predfinálnej a finálnej fáze, pretože vzadu hráme celkom dobre, Trnavu sme aj púšťali do nejakých vyložených šancí. Ale tá príprava tej finálnej fázy bola zlá, tam sme strácali veľa lopt a situácie, ktoré naznačili, že kdyby sme mohli byť úspešní, tak tých bolo málo. Takže z toho pohľadu pre nás ten bod, že už potom išli rizika, že sme tam kosili ako útočníka poslali a že to trafil tak, ako to trafil, tak samozrejme, že ten bod nás teší, ale sme spokojní, to tak musím povedať, stále sme Myjava, ale už budem trošku náročnejší, že už môžeme byť aj lepší. Práve to, čo hovorím, že tá predfinálna, finálna fáza nám chýbala a Trnavu ozaj delilo pár minút od víťazstva, takže z nášho pohľadu ten bod je dobrý. Ďakujem pekne. Tak, nech sa páči, Peter Zelenský. Vedeli sme, čo tu Myjava bude hrať a s jakým systémom príde. A čo sme to ukázali, sme ich na to upozorňovali, že Myjava dobre bráni. V troch zápasoch predošli, vonku dostali len dva góly, aj to jeden z penalty. Majú nebezpečné protiútoky, hráči o všetkom vedeli. Nadrhli sme sa hoľko ťažko na jeden gól. No a potom urobíme zadu katastrofálnu chybu, ktorej nás potrestali. To sa nám nemôže stávať, opakované máme v tomto problémy, že vždy urobíme jedno, dve chyby a super nás potrestá. Takže nechceli sme hrať nejakú nátlakovú hru, trošku som mal z toho strach, že hrali sme proti Žiline, ťažký zápas, Myjava odpočívala, takže my sme mali zápas v nohách, tak som kalkuloval s tým, že ten záver, aby sme zvládli, aby sme to neprepálili od začiatku, preto sme hrali trošku stiahnutý zozadu. Futbal pre divákov si myslím, že to pekný nebol. Chceli sme hrať na 3 body a chceli sme vlastne splniť ten cieľ, čo sme si dali, že doma musíme teraz vyhrať. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo, ale hovorím. Po hrubej chybe zase našej stoperskej dvojice, ale teda to sa nám nemôže stať, proste jen taká lopta musí byť obratená preč ďaleko od našej brány. 2-3 minúty pred koncom dostaneme gól, takže ten zápas v podstate už sme mali vyhratý a takto to dopadlo, že nemáme možno ani trošku nejakého šťastia, takže mala tam aj Myjava jednu šancu do toho Brvna, ale aj Mirovi chytil presný kop, ktorý išiel už do brány, takže tam tých šancí moc nebolo, ale my sme dali gól a som veril tomu, že to nejakým spôsobom ustojíme a to sa nám to nepodarilo. Ďakujem, priestor pre otázky. Vlasko sa neocitol ani na súpiske, presne. Vlasko má oručku, takže Vlasko nebol ani nominovaný. Je doma, je Maro, takže Vlasko nemohol byť ani na oručku. Ja by som sa spýtal, že v podstate ten pohár je pre vás teraz dôležitý, tak možno ako aj liga, takže čo na Žilinu, bude tam stačiť možno taký výkon ako na posledný. Pre nás prvorada je liga. Samozrejme, že nechceli by sme vypustiť ani ten pohár. Keď som nad tým tak rozmýšľal, že tie podmienky v tom pohári a v lige budeme mať rovnaké, aj Slovan hraje, aj my hrajeme. Akurát tento zápas bol taký,
špecificky v tom, že Miel mal odložený zápas a my sme bohužiaľ ten zápas museli odohrať. Možno aj to trošku ovplyvnilo, ale na to sa nechcem samozrejme vyhovárať. Do Žiliny pôjdeme hrať normálne, budeme bojovať, skúsime. Ale hovorím, pre nás si myslím, že prvorada je liga a potrebujeme zachrániť ligu, to je pre nás dôležité. Ale hovorím, ja na tento zápas ako vypúšťať nebudem. Ešte na hostujúceho trénera by som sa chcel spýtať, že ako je spokojný s tým, že vlastne útočník hrá stopera a ako to z jeho pohľadu zvláda Pavel Kosík? Čo som už povedal minule, že z útočníka sa dá urobiť asi najskôr zo stredného bývalého, najskôr obrancu stopera, takže to vyšlo už v druhom zápase a pred tým koncom to bolo aj väčšie šťastie, že som inokedy Černáček chodí hore, keď už prehrávame, teraz išiel Kosík, ktorý ako útočník zase bol vo svojom priestore a trafil to, takže ja som kedysi bol univerzál na všetko, takže ja to dosť využívam. Erik Sabo, keď bol u nás, tak mohol hrať všade, aj v Trnave, keď ho postavíte napravo, naľavo, môže hrať všade. Takže je to vec univerzálnosti a Pavel ukázal, ale v tomto pohľade, ale samozrejme on môže hrať buď tam, alebo tam. Možno aj pre útočníka je výhoda, že vie, ako rozmýšľajú útočníci. Presne, tak áno, a tú hlavičku, tie pozície hlavičkové má jednoduchšie, pretože tú loptu vidí presne. Že... Potom je použiteľný do útoku, jak sa o vás. No, samozrejme, že sú situácie, kedy prichádzajú karty, lebo tých kariet pribúdajú každý deň kolom, aj keď dnes nie. A môže byť situácia, že sa tam objaví. Samozrejme, čakáme na častú liga stále, ktorý sa musí vyzdraviť, ale Paolo ukázal, že môže hrať aj tam. Ďakujem. Sú ešte otázky? Ďakujem za vašu účasť. Teším sa na stretnutie. Ďakujem za pozornosť.